poslednej dobe, najmä po obvinení prokurátora doktora Michala Šúreka a príslušníkov Národnej kriminálnej agentúry Čurilu, Ďurku a Daňka pre vedenie vyšetrovania na základe vymysleného skutku, ktoré bolo realizované pod spisovou značkou, teda tzv. ČVS, alebo číslom vyšetrovacieho spisu 80/NKA BA2/2021, sa rozpútala prakticky celospoločenská diskusia, či je taký postup policajnej inšpekcie bežný, alebo práve naopak je ich trestné stíhanie len účelové. Predmetný vyšetrovací spis, založený na fiktívnom či vymyslenom základe, nazývali Čurilovci medzi sebou pracovne aj ako spis 80 alebo 80. Dôvodom pre ich účelové trestné stíhanie má byť snaha odstaviť prokurátora Šúreka od dozorovania kauzy Očistec, čo osobne považujem za Lipšicovú fantasmagóriu. Najskôr si však na podklade estetickej fotky predstavme aspoň časť dnešných protagonistov, teda obvinených Daňka, Šúreka a Čurilu. Napriek prvotnému dojmu dnes nebudeme bližšie rozoberať zločiny proti móde, manželstvu či proti dobrému vkusu, ale stručne si vysvetlíme dve otázky vo význame prečo. Prečo je vedenie trestného stíhania na vymyslenom základe vlastne trestným činom, ale tiež otázku, prečo Čurilovci zavádzajú verejnosť používaním pojmu technický alebo pracovný spis, keď fakticky viedli spis fiktívny. Samozrejme, som si absolútne vedomý toho, že mi môže byť na tomto mieste vytknuté, že pojem fiktívny spis nie je úplne správne označenie, nakoľko Čurilovcami vedená 80-ka ako vyšetrovací spis reálne existovala. Pre didaktické účely tohto videa je však tento pojem fiktívny spis priam vyhovujúci, aj keď správne musí byť uvedené, že to bol vyšetrovací spis založený na fiktívnom základe, teda na báze vymysleného skutku. V prvom rade je nutné uviesť, že vo všeobecnosti je predmetom vyšetrovania vždy len reálny predpoklad o konaní určitej osoby, teda určitý skutkový dej, prebiehajúci v objektívnej realite, ktorý sa v trestnom konaní označuje pojmom skutok. Vyšetrovanie má potom za úlohu preveriť, či určité reálne predpokladané konanie, teda skutok, sa stal, naplňa všetky normatívne, povedané zrozumiteľne, predpísané znaky skutkovej podstaty aspoň jedného z trestných činov definovaných v osobitnej časti trestného zákona a samozrejme, kto ho spáchal. Vyšetrovateľ môže napriek dobromyselnému predpokladu o reálnosti určitého konania dospieť k záveru, že vyšetrovaním preverované konanie sa nestalo, nie je trestným činom alebo ho nespáchal podozrivý či obvinený, avšak za žiadnych okolností nesmie vyšetrovateľ predstierať existenciu určitého podozrenia len s cieľom, tak povediac, otvoriť si cestu k neoprávnenému zneužitiu svojich inak veľmi širokých právomocí. Obhajoba Čurilovcov sa dá odlíšiť na mediálnu a právnu, avšak ich spoločným menovateľom je triviálnosť a nedôslednosť. Podstata mediálnej obhajoby spočíva v tvrdení, že akékoľvek vyšetrovanie ich konaní je len prachsprostá pomsta a snaha zabrániť im v ich inak poctivej a zákonnej práci. Základom právnej obhajoby je opäť triviálne tvrdenie, že 80-ka je len akýsi technický spis, ktorý sa štandardne používal v mnohých iných trestných konaniach, predovšetkým v prípade zločineckých skupín. Používanie pojmu technický spis je pritom podľa môjho názoru len akási forma barličky, aby Čurilovci nemuseli verejnosti odpovedať na veľmi nepríjemnú otázku, či vyšetrovanie v kauze 80-ka bolo vedené pre reálny, alebo práve naopak iba vymyslený skutok. V prípade vyšetrovania organizovanej kriminality sa skutočne môže jeden z obvinených rozhodnúť pre spoluprácu s políciou a okrem už vyšetrovaného skutku začať objasňovať aj trestnú činnosť, o ktorej vyšetrovateľ nemal zatiaľ žiadnu vedomosť. V takom prípade sa však postup orgánov činných v trestnom konaní riadi trestným poriadkom, čo znamená, že v samostatnom konaní, avšak vedenom pre reálny skutok, príjmu trestné oznámenie, vydajú uznesenie o začatí trestného stíhania a začnú postupne preverovať, či sa predmetný skutok reálne stal, má znaky trestného činu a kto ho spáchal.
Postup Čurilovcov v kauze 80 bol však odlišný a jednoznačne protiprávny, čoho si aj spolu s prokurátorom Šúrekom museli byť veľmi dobre vedomí. Uvedené vyplýva z viacerých skutočností. Poprvé, vyšetrovanie v kauze 80 bolo začaté uznesením podľa paragrafu 199 trestného poriadku cielene na vymyslenom základe, teda pre vykonštruovaný a neexistujúci skutok. Po druhé, vyšetrovanie v kauze 80 sa cielene viedlo paralelne, teda ako určitá dvojička, s vyšetrovaniami v známych trestných veciach Judáš a Očistec. Po tretie, zámerom Čurilovcov bolo, aby obvinení v kauzach Očistec a Judáš nemali nikdy prístup k dôkazom, ktoré boli zabezpečené v kauze 80. Po štvrté, zámerom Čurilovcov bolo nadobudnúť výhodu a znemožniť právo na obhajobu realizovaním paralelných výsluchov, teda tých tzv. Dvojčiek, ktoré im slúžili na prevenciu dôkazných problémov do budúcnosti alebo na vysporiadanie sa už s existujúcimi dôkaznými problémami. Pokiaľ hovoríme o vymyslenom základe vyšetrovania, musí byť uvedené, že v tzv. 80 sa nevyšetroval konkrétny skutok vo význame reálneho podozrenia z určitého konania spáchaného vo vonkajšom svete, ale práve naopak. Čurilovci len vytvorili zdanie reálneho vyšetrovania použitím veľmi abstraktného popisu nimi vymysleného skutku, ktorý sa však nikdy nestal. Fiktívnosť skutku v kauze 80 je pritom preukazovaná nielen jeho abstraktným znením, ale predovšetkým všeobecne známymi zvukovými záznamami, ktoré zachytávajú rozhovory Čurilovcov v ich kanceláriách, ale aj postupom jednotlivých vyšetrovateľov pri úkonoch v kauze 80. Jeden príklad za všetky. Fiktívnosť skutku preukazuje najmä fakt, že vyšetrovatelia vykonávajúci výsluchy osôb v kauze 80 tieto osoby ani len vopred nepoučovali, k akému skutku vlastne majú vypovedať. Úplne absurdne potom vyznieva vysvetlenie významu spisu 80 zo strany obhajcu Čurilovcov doktora Kubinu, ktorý pre denník SME uviedol, že to bola akási procesná, pracovno-poriadková organizácia práce, čo už nie je ani na výsmech, ale rovno na vyšetrenie odborníka. Pýtate sa, z akého dôvodu už len vedenie vyšetrovania na vymyslenom základe samo o sebe je trestným činom a aké následky z takého postupu orgánov činných v trestnom konaní bežným ľuďom hrozia? Uznesenie o začatí trestného stíhania podľa paragrafu 199 trestného poriadku dáva verejným činiteľom, teda policajtovi alebo prokurátorovi, nesmierne široké oprávnenia. Umožňuje im zasahovať do súkromných práv iných osôb, napríklad začať ich sledovať, nahrávať súkromí, zisťovať o nich rôzne informácie, či už v bankách a podobne. Samozrejme, to všetko bez toho, aby sa dotknutá osoba mohla akýmkoľvek spôsobom brániť. Uznesenie o začatí trestného stíhania má v tomto význame teda aj určitú ochrannú funkciu, ktorá zabezpečuje, že orgány činné v trestnom konaní môžu do práv iných osôb zasahovať len v odôvodnených prípadoch a na základe konkrétneho podozrenia, povedané inak, len ak niekto sa dopustí niečoho vážneho. Pokiaľ som hovoril o paralelnom vedení spisu 80, ako aj o zámeroch Čurilovcov, môže byť na tomto mieste položená otázka, čo konkrétne sa okrem vyšetrovania na tomto vymyslenom základe v kauze 80 reálne dialo a čím boli zasiahnuté práva mojich klientov. Fiktívny spis 80 slúžil viacerým osobám a viacerým cieľom. Napríklad v ňom bol v apríli 2021 na nečisto, teda len na skúšku, vypočutý spolupracujúci obvinený inžinier Marián Kučerka, ktorého Čurilovci psychicky týrali vo väzbe. Predmetom jeho technického, teda neoficiálneho výsluchu boli skutky vyšetrované v kauzách Judáš a Očistec. Oficiálny výsluch inžiniera Mariána Kučerku v kauze Judáš bol však vykonaný až dňa 25.5.2021, teda približne o mesiac neskôr. Neprezradím veľa, keď poviem, že oficiálna výpoveď inžiniera Mariána Kučerku v kauze Judáš prešla oproti tej neoficiálnej skoršej v kauze 80 drobnými, ale za to veľmi podstatnými úpravami, a to samozrejme v neprospech môjho klienta. Predmetné úpravy oficiálnej výpovede inžiniera Mariána Kučerku oproti tej skúšobnej samozrejme vyhovovali nečestným cieľom Čurilovcov.
Samozrejme k tej oficiálnej, teda v kauze 80 perfektne schovanej výpovedi inžiniera Mariana Kučerku z apríla 2021 som nemal mať nikdy prístup, nakoľko táto sa Čurilovcov v kauze Judáš a ani v kauze Očistec vôbec nehodila. Ešte zaujímavejšie je však to, čo sa udialo dňa 25.5.2021 pri oficiálnom výsluchu inžiniera Kučerku a nasledujúci deň, teda 26.5.2021, po jeho oficiálnom výsluchu v kauze Judáš. V rámci výsluchu inžiniera Kučerku mi bolo vyšetrovateľom umožnené klásť otázky a v podstate náhodou som sa opýtal, či má vedomosť o komunikácii inžiniera Slobodníka s prokurátormi Úradu špeciálnej prokuratúry doktorom Šúrekom a doktorom Repom v októbri 2020. Na prekvapenie vyšetrovateľa inžiniera Miroslava Chudého začal prítomný inžinier Kučerka, ktorý v tom čase pod tlakom spolupracoval s Čurilovcami, vypovedať o vzájomných kontaktoch Slobodníka s prokurátormi, ale aj s príslušníkmi NAKA, čo mohlo preukázať manipuláciu výpovede inžiniera Bernarda Slobodníka, ako aj poskytovanie nezákonných výhod jeho osoby zo strany Úradu špeciálnej prokuratúry. Vyšetrovateľ policajného zboru Chudý, ktorý bol zjavne situáciou, ale aj odpovediami inžiniera Kučerku nepríjemne zaskočený, začal zasahovať veľmi neprimeraným spôsobom do výsluchu a nepripustil mi viacero legitímnych otázok. Nasledujúci deň, teda 26.5.2021, vyšetrovateľ inžinier Miroslav Chudý napochodoval do kancelárie k Jánovi Čurilovi, ktorá bola v tom čase monitorovaná, a podľa obsahu zvukového záznamu, ktorý vám na konci tohto videa aj ukážem, mu začal vysvetľovať, ako výpoveď inžiniera Mariana Kučerku ohrozuje vierohodnosť inžiniera Bernarda Slobodníka a tým aj vyšetrovanie kauzy Judáš a Očistec, pričom sa dohodli na spoločnom postupe. Nakoľko na jednej strane potrebovali zistiť, čo inžinier Bernard Slobodník vie, ale na druhej strane nechceli riskovať, aby inžinier Slobodník pri oficiálnom výsluchu v kauze Judáš, ktorý by sa musel už vykonať v mojej prítomnosti, povedal niečo pre nich nevhodné, a teda v prospech môjho klienta, zosnovali spolu plán. Ich zámerom bolo, aby iná vyšetrovateľka Národnej kriminálnej agentúry, konkrétne doktorka Alžbeta Farkašová, ktorú familiárne oslovujú Betka, vypočula dňa 1.6.2021 najskôr neoficiálne, a teda bez mojej prítomnosti v kauze 80 menovaného inžiniera Slobodníka, a tak zistila, čo vlastne vie, spísala o tom úradný záznam, čo by im umožnilo vyhodnotiť situáciu a potenciálne ohrozenie dôkaznej situácie pri oficiálnom výsluchu. Zaujíma vás, čo sa stalo dňa 1.6.2021? Inžinier Bernard Slobodník sa skutočne dostavil na Národnú kriminálnu agentúru v Bratislave. Na prízemí si ho prevzala vyšetrovateľka Betka. Následne inžinier Slobodník strávil na 3. poschodí Národnej kriminálnej agentúry približne 6 hodín, ale žiadna zápisnica o jeho výsluchu v kauze 80 neexistuje. Toto je len jeden príklad za všetky, avšak poskytuje celkový obraz o tej v úvodzovkách poctivej práce Čurilu, Daňka, Ďurku pod vedením prokurátora Šúreka, ale najmä o význame paralelne vedenej kauzy 80. Podrobnejšie sa spisu 80 budem venovať v najbližšom videu, ktoré som pripravil a v ktorom diskutujem spolu s generálom doktorom Tiborom Gašparom, ktorý predmetnú problematiku vyšetrovania pozná tak povediac zľava aj sprava. V prípade, ak vás video zaujalo, neváhajte ho komentovať alebo napísať otázku. Prečítajte si na záver tohto videa pozorne doslovný prepis komunikácie Čurilovcov zo dňa 26.5.2021, teda deň po oficiálnom výsluchu inžiniera Mariana Kučerku. Ďakujem za pozornosť. Ešte jednu som vec chcel Jánovi povedať. Včera vypovedal Kučerka a povedal, samozrejme, že Ovajcovia... Ale mi nejaký článok poslali
chalani z toho Fénixu, čo je na východe tá pracovná skupina. Však oni sú tam dvaja, ten Dravecký aj s Verešťákom, či nie s Vargom, a neviem, či aj Verešťák, ja tam sa plním je alebo není, ale operatívu majú počútať, čo je s Verešťákom, tak mi posielali, majú sa dnes dostali, mi posielali one, že Kučerka mali povedať nejaký policajt, ktorý tiež dával peniaze a že už jeden policajt si dal žiadosť do cílu. Ktorý, či netuším. Nejaký vyšetrovateľ. Neviem. No a to som chcel tým včera povedal. Jasné, že teraz pod vlnou týchto všetkých vecí, ktorú Para je určite jeden z tvorcov a tejto mediálnej pičoviny vo vzťahu k tebe alebo k nám, tak samozrejme, že sa pýtal, a ono čiastočne to bolo aj vo výsluchoch samotného Slobodníka, že Slobodník predtým, než išiel vypovedať na prokuratúru, tak vlastne zistoval, že čo všetko sa robilo, aby vedel si pospomínať. Týmto smerom sa pýtal Kučerku, ktorý je nasratý na Slobodníka, lebo však Slobodník je naozaj väčšia kurva nádobo, ako je on. A aj ono do toho namočil a teraz on tým, že Kučerka je 6 mesiacov vnútri a on je vonku a povedal vypovedať, takže vedeli, že na ňo sa dá a nie všetky otázky sa mi dalo zamietnúť, ale napríklad, keď sa ho pýtali, že či Slobodník sa s ním kontaktoval pred jeho zadržaním alebo jedného aj druhého, tak on povedal, že áno, že pýtal sa ma na nejaké veci, čo sme robili, že aby sa to pospomínal. A že či sa aj na niekoho iného, tak Kučerka sám iniciatívne hovorí áno, volal aj s Bistarkou, volal s Koščom, volal po celom Slovensku a zisťoval, lebo on zabudol hoci čo, niekedy mi ani minútu volal a zabudol, že volá, potom si to nevolal so mnou. Potom tam nahádzali, že či užíva Lexaurin, ale k tomu sa priznal aj sám Slobodník, tak to som tam nehal. Ale v jednej z tých otázok, vieš, celé to bolo smerované na to, aby to potom vedeli vyťahnuť, aha, učia sa tí ľudia, ktorí kajúcnici sa predtým učia. Ale Kučerka to nevypovedal tým smerom, že by niekto ho inštruoval, že Slobodníkovi niekto volal, lebo Slobodník sa niekoho pýtal, čo mám hovoriť. Slobodník sa nám pýtal, že aké okruhy, alebo že čo sme vlastne my všetko robili, aby si vedel spomenúť, že existoval benzínol, že existoval sván a tak ďalej. Áno, je to celé zlé, ale to není, že sa niekto učí, že len si pospomínaš, toto ešte bolo toto. Vidíme to na Slobodníkovi reálne, že to si pospomína. A v tom Slobodník ale volal ešte keď bol Kučerka vonku, nie? Áno, to bolo ešte keď bol Kučerka vonku v septembri. No a teraz oni to stávajú na tom, že vlastne Slobodník, a aj preto zverejňoval len tú časť, že Slobodník mal dať peniaze Kučerkovi, ale zabudlo sa tam, ako keby našťastie nejaký novinár tam dopísal, že ale veď stíhaný je Feder. Vieš, lebo oni stále, že Slobodník dal peniaze Kučerkovi, ale to nie je skutok. To je len to, jak sa rozdelili. Skutok je, že Žigovci ako podozriví s Federom, ale Feder ako obvinený, Feder dáva peniaze 50 000 Slobodníkovi, aby Kučerka vybavil Valčeky. No a Kučerka ich vybavil, sa priznal k tomu, že už mal napísané uznesenie, kde bola aj Žiga, ale že prišiel Slobodník a povedal, že toho musí odtiaľ vyhodiť. Potom bolo nejaké stretnutie v tom Astone, ktoré Žiga starý aj mladý popravili, ale Kučerka ešte aj nakreslil, kde kto sedel. A k tomu povedal, že potom po stretnutí som dostal o 2 týždne na nejakom aute sme sa niekde stretli alebo niekde bol na káve a keď som odchádzal sa som do auta na spolujazdcové sedadlo mi Slobodník vedel podhlasť tú obálku, ktorú keď som otvoril, bolo tam 20 000. Nič mi k tomu nepovedal, ja som sa k tomu nikdy nič nepýtal. Takže v tom čase mal Kučerka pridelený len jeden vyšetrovací spis tento, bolo veľký. Takže tým pádom je jasné ako keby, ale Kučerka z neho na tom výsluchu nevedelo vypadnúť, keď som sa ho pýtal, že čo ste sa domnievali, teda, že za čo sú peniaze, neviem, mne to nepovedal Slobodník. Vieš, že takto to kamufluje, a keď je jasné, ale koľko sprostý tiež, že Kučerka však čo nepovedal pičino, má je pravdu, že koľko však musel vedieť, že za čo sú tie peniaze.
No a Ale ten moták, je taký moták. takto isto sa potom vyjadril aj tomu Jogtradu, ale to nie je tá podstata, čo chcem povedať. Podstata, čo sa chcem s tebou povedať, že jak s tým naložiť, je to, že v rámci odpovede na jednu z otázok Kučerka, keď sa ho pýtali, že Slobodník, či ako získal, alebo či s niekým sa kontaktoval, tak on povedal áno. Stretli sme sa s Koščom, ešte stále našim zástupcom, niekde sa stretli a Slobodník chcel, aby mu dal podklady. Servus, Čau, pracujete? 5 minút. A prídeš do jednotky potom za nami? Tu ste v jednotke, hej? Dobre, dobre. Neviem, čo on naučí, keď vedľa disku. Že Kučerka mal, že bol na tom stretnutí, kde bol Slobodník, ale tu už čase samozrejme Slobodník ešte nebol. A bol tam aj s Koščom, a potom Koščo, Kučerka vypovedá, že Koščo mu doniesol nejaký zoznam, že kde bolo uvedené, ako sa vyšetroval SVAN, ako sa vyšetroval Intersol, ako sa vyšetroval JOPI, že takéto informácie mu doniesol. Mne z toho nevyplýva, že by Koščo napríklad, pre nás je jasné, že Koščo mu ani nemohol vedieť povedať, čo máš ty povedať v tých veciach. Len mu dal asi nejaký prehľad, že toto sme robili a takto nejak sa to vyšetrovalo. Ja neviem, nepýtal som sa na stav Kučerku na tom diskutu, lebo to pozobrali na drobné ten Zimmermann stál, koľko sme Kučerku. Že by sa to, aby by to nebola pravda, hneď by sa to otočilo, že naozaj sa na strane Slobodníka učili z odboru Bratislava riadiča, čo má hovoriť, aby jeho vyšetrovateľia, čo by sme s ním, vieš, Jasné je, že takto by to bolo, keby som to nehal, ale mám teraz v podstate vo výstupu napísané, že nejakej osobe, ktorá už nie je policajt, jeho bývalý Václav Zvold, jasné, doniesol nejaký neškodný prehľad o tom, že čo všetko sa tu niekedy robilo. Ale ten človek už nie je policajný slobodný. bol dokonca v tom čase obvinený. To neviem, či bolo už v čase obvinenosti, alebo to bolo v čase, keď on chcel chodiť na tú prokuratúru, ešte obvinený nebol. Že ako naložiť s informáciou z výstupu, lebo keď to my neurobíme časom sa to vráti, lebo oni to začnú za chvíľku používať niekde, že aha, riaditeľ budú zástupca budú na Slovanu si slobodný to informáciách mali povedať, že to na 100% stočia, že to, aby sme my vedeli robiť vec, vieš, ako jeho podriadení vyšetrovateľi, aby sme mali. Zoberá odstup to má. Koštom to, vieš, že čo? A odkiaľ to vyvezie, že... No presne odtiaľ to vyvezie, že ešte ja som to tak vyhodnotil, alebo že my sme to už mali ktorá si problém, keď to dáme na inšpekcia, ktorá si zberá hociakú pičovinu a sústane privátci, ktorá bude dôvodná, že to sa tu ovplyvňujú ako keby svedkovia. Vieš, ja neviem s tým naložiť, že čo s tým mám spraviť, veď to neviem, čo to je jeden odsek takýto. Treba nejakú informáciu a že by si to ani nejak neposielal oficiálne, ale normálne operatívcom tomu Mišovi Štávnikovi a týchto, že na prvý podpis ti to len prevezmu a si to dáš do ostatného materiálu, keby niekedy do budúcna niekto na teba začal vyťahovať, že si to chcel kryť alebo čo, tak ja som to počkaj, to nie, že Koščo, Hazucha, ja som hovoril som Koščo, Hazucha, prepáč, Hazucha, ja mám Hazucha. Ešte horšie nič. No a Hazucha teraz odchádza. No a on tam vypovedal ešte toto, čo mi oni písali, ten, čo tu bol, Maťo Varga. To není Jojo. To není Jojo. Nie, to nebol Jojo. A oni... Že on mal vypovedať Kučerka, že dáva nejaké peniaze a nejakým svojim podriadeným vyšetrovateľom a že jeden si už dal žiadnu pocíliu. Tam je sa to správa. U mňa nie. U mňa nebol ani priestor, ale ja som nečítal tie ľudové
stále Nie, ale však to videl, aj sa oni k tomu dolapalo, to tam mám doma. Ale však to ani by sa nemali k tomu jak dostať. Ale Toho... keď je teraz zrejme, že všetko začína rozprávať, čo je zrejme z toho, že sa vymedializuje, že je rozprávať Čolinskej, že dneska nás opustia, včera, že už sa priznal svoje veci, tak jak Čolinský vedel preznesením svojej osobe, že keď chytili raz sme Beňu a ten začína rozprávať, je len otázkou času, pravdepodobne, kedy bude rozprávať o tom, jak mu dal tých 20 000. Tak už obvesil opatrený. Takisto aj toto, že nemusí niekto sa dozvedieť fyzický obsah výpovedu Kučerku. To je pravda, čo Kučerka hovorí, on to vie, že sa nemusí rozprávať na základe toho, že by fyzicky zápisnicu o nejakej jeho výpovedi, ale jemu stačí ten typ informácie, že Kučerka začína rozprávať. Keď by na nás dostal peniaze, tak vie, že to je problém, tak radšej si zrobí odchodné a ako by mal prizonovať. Všetci títo sú tie isté motívy, preto ide každý na dohodu niekam rýchlo. Jeden z motivov, že aby náhodou, keď už to nebude trestné, tak aby to aspoň nebolo disciplinárne, že by došiel prepustený bez náležitosti. Tak nie, dobrá, budem uvažovať, aj to s tým by som sa zase všetko, nemal súčasnom platným rozpočtovom všetko kalkulovať, ale však keď by tak len tak, akože nie, že odstúpiť jak nejaké podozrenie, ale vlastne ako informáciu pre ďalšie operatívne využitie vám odstupuje. Ale si zober, že vieš, keby sme si s touto informáciou manipulovali, tak je to ako keby v pohode, lebo vieš, že ten človek, ktorý komfortne mal nič dávať, ale že on hneď, vieš, že sa bojí, že keď to pustíš z dispozície a ako nejaké... No ono to práve, že odíde, lebo keď to majú obhajcovia, oni si teraz určite sádli večer a rozanalizovali to celé bod po bode a predpokladám, že dneska na dnesku zajtra bude mať Fico tlačovku, kde povie, že áno, Kučerka sa priznal, ale pozrite sa tu zase, on ten ďalší kajúcnik. Však tu je jasne uvedené, že mu niekto priniesol noty, nejaký... Áno. A že keď im toto pošleme, že či oni to neskokotia, tak, že ako keby to bola pravda, že on mu priniesol noty, ako vypovedať, alebo čo vypovedať. Vieš, lebo mne je zaujímavé z toho... Tak potom si vypočujú Hazuchu, že či niekedy dával nejaké podklady Slobodníkovi, a čo bolo vyhodca? No to možno, že popre? Alebo to prizná? Si zober, že ja budem v svojom konaní vypočúvať Hazuchu k všeobecným veciam Slobodníka, čo sa nemusí týkať, ani sa netýka Valčekov a ešte za účasti Bredového mojej. Jasne, a nejak sa s tým, tak ja to ináč neviem, no buď tak, že si ho kvázi predvoláš, že teda áno, však ideš preveriť, či náhodou Kučerka, ktorý vypovedá, nie je... Či napríklad... Ale tam Slobodník aj nemáš, ale to mal Slobodníkovi Hazuchu. Slobodník má 205, ale dá Valček. A Jopita jeden to je Maferov, obvineného Jopita jedového, ale vieš, to nesúvisí s tým skutkom, ako keby. To je úplne nová vec, že či teda páchame trestnú činnosť ten Hazucha a keď nie trestnú, tak disciplinárne minimálne, že nemá čo rozprávať ani dávať nejaký, už nedaj Boh prehľad nikomu, nechaj vyvádať šéfovi. Už keď tam nemôžeš ty Tak to treba sa... Čiže to nešupne donem, to je mi celkovo. Ja aj telke ale čo s tým? No však, ale ona má disciplinárnu právomoc nad svojím podriadením. Má. Ale či ona to, vieš, tiež nepovie, že to treba na inšpekciu odstúpiť, ale to